Volám sa Ladislav Kurnota, som z Litovskej Lúžnej. Toto je moja dcéra Laura. Spolu robíme tým a vyrábame pre malé deti a rôznych aj ľudí ekologické drevené hračky a suveníry. Poďte ďalej. Aby sme mohli niečo vyrobiť, potrebujeme aj určité stroje. Mať predstavivosť, čo konkrétne chceme vyrobiť. Dneska budem vyrábať kamión s autičkami, preto som si nakreslil šablónu, ktorú nakreslíme na hranolček o rozmere 10x10 cm a ideme ho na pásovej pile vypíliť. Tu máme základ na kolieska. Táto technika je výroba starších modelov aut. Teraz krátime kabínu. A pílime ďalej. Takto máme komponenty, ktoré sú vypielené na autíčka. Ešte som zabudol.
šikminu. A použijeme teraz na jemnejšie veci brúsku. Takto vypilené autíčko začneme brúsiť. Keď to máme vybrúsené, prilepíme si ho na podložku, aby bolo v jednej rovine. Začneme svetlami. Ktoré treba rovnomerne, aby bolo z jednej, z druhej strany. Začneme spodkom. Tiež primerane. Keď to máme, dáme si to na podložku. Dáme kapotu. Zadnú nápravu. To ešte som zabudol. A necháme 24 hodín schnúť, aby to lepidlo zaplatilo na nejakom teplejšom mieste. Keď nám autičko zoschlo, prispôsobíme kolieska. Kolieska si vyrobíme buď korunkovým vrtákom, alebo kto má tokárničku na tokárničke, ale ono sa to potom ťažko stráfa stred kolieska. Ja som si robil taký prípravok na kolieska kupujem a teraz vám ukážem, ako robím kolieska. Tu mám dražkovacú frézu, prípravok som si urobil sám a ono to funguje takto. Takto vyzerajú kolieska. Jedna šikmina ide na ľavú stranu, druhá na pravú, aby boli urobené pravý dizajn na tých pneumatikách. Kolieska sme si pripravili. Teraz potrebujeme zmerať, ktoré idú kde. Predvrtáme si väčším vrtákom ako šeskou
kvôli tomu, aby nám ľahšie išli do kolíčku. Teraz si urobíme také priebezné puklice. Keď to máme, zmeráme si šírku koliesok a skrátime si ich na lupienkovej alebo pásovej pile. Aby nám ľahšie išli, konce vyhladíme z každej strany. A ideme zatlkať kolieska. Tak tieto, čo sme si prevrtali väčším vrtákom, aby nám ľahšie vošli, dáme z jednej strany, z druhej strany. Takto máme auto urobené s kolieskami hotové. A teraz si pripravíme náves. Taktiež si nakreslíme na náves komponenty, ktoré budú držať vrchnú časť so spodom, čiže takýto tvare rebrináčik s dierkami, kde si najprv vyvrtáme dierky na to, aby nám vošli špajličky dnuka, aby bol ako originál rebrík hotový. Dierky robíme podľa toho, aké máme špilky, akej hrúbky. Sú štvorky, šestky, osmičky, záleží už na tom. A teraz trafiť každú dierku. A takto pokračujeme až do všetkých štyroch. Keď to budeme mať hotové, znova si to vypílime na pásovej píle a vyjde nám už hotový rebríček urobený. Ja som si to už pripravil predtým. Takto vyzerajú tie rebríčky a začneme robiť náves. Keď to už máme, tu mám takú šablónku, aby som vedel, kde, ako pripraviť jedna strana z jednej strany, z druhej strany. Stiahnuť svorkou. Je dobre si zaobstarať tenký vrtáčik, aby prešiel cez klinček a teraz si len nadstavíte, kde to asi tak chcete.
Predvrtať treba kvôli tomu, lebo keď budete priamo hneď klinčekom biť, stane sa, že to praskne, alebo sa to roztiepi. Takto pokračujeme druhou stranou. A takto isto pokračujeme už z druhou stranu. Spodok si vyberieme, lebo ten nám už nepustí rozmerovo. Tiež takisto sa to urobí. Keď to už budete mať, niekto používa guľatinu, ja si pílim latky, ktoré potom takto prilepím, aby náves mal tú svoju fazónu, ako má vyzerať. Keď to uschne, urobíme si takúto nápravu, zrezať šikminu, ktorá sa odpíli a do zadných priestoroch sa prilepí. Takto hotový po zaschnutí máme urobený. Ideme si urobiť ďalšie kolieska. Rozmer znova zbrúsime, aby ľahšie išlo. Znova si 4 kolieska predvrtáme. Urobíme kuklice. A ideme znova nabiť.
čo nám vyšlo. Keď ide takšie, tak si vypodložíme. Aj náves s kolieskami máme urobenú. Pripravíme autíčko. Tak a prišrobujeme kamión, máme hotový. Keď to máme už urobené, urobíme si doplnky. Necháme snúť približne 2-3 hodinky, otočí sa to a robí sa druhá strana. Keď máme hotový kamión, urobíme si k tomu autíčka. Tiež ten istý spôsob, nakresliť vzor, aké autíčko chcete, vypíliť na pásovej píle, zlepiť a nechať uschnúť tých 24 hodín. Keď nám autíčko zaschne, dáme si súkovník, nastavíme si výšku, aké hĺbky budeme potrebovať robiť a vyvrtáme si blatníky. Keď to máme, dáme vrták sedmičku, keď nám pôjdu osky. Takto si urobíme každé autíčko, teraz ho zbrúsime. Treba spodok vybrúsiť, aby nebolo chlpaté.
Zmeriame si dĺžku osiek, odpílime. Znova prebrúsime, aby šlo ľahšie do kolieska. A dáme menšie kolieska, aké pôjdu do autíčka. Nakoniec sa auto už potom ručne brúsi z hrán, tak aby keď sa to dostalo konečnému spotrebiteľovi k dieťaťku, aby si nezapichlo nejakú triesku alebo si neublížilo. A takto sa urobia ďalšie autíčka. 4. Takto vyzerá hotový kamión. Robím aj rôzne zvieratka na kolieskach. Tu som si pripravil polotovar, ktorý je prilepený zo 4 kusov a následne ho budem tvarovať tak, aby ten koník vyzeral ako živý a k tomu budem potrebovať plexku. Je to hlučná robota, prasná robota, ale výsledok je vynikajúci. Takto zhruba opracovaný koník, ktorý už má niečo do seba, sa ďalej opracúva mikrobrúskami.
Takto vypracovaný mikrobrúskou koník sa ešte brúsi jemným šnierpapierom, aby bol hladký. A celý koník vyzerá takto. K tomu sa môžu robiť rôzne vozy, drabinovčeky, aj tie robím. Alebo potom predávam ho aj spolu so súčasťou s traktorom, ktorý preváža kone, ktorý si nakoniec môžete pozrieť aj v mojej ponuke. Nerobím len sám, ale pomáha mi aj dcera, ktorá sa dostala k tomuto tým spôsobom, že nastúpila na spojenú školu, kde bol odbor maliarstva. Nakoniec sa rozhodla, že po roku prejde, sa otvárala nový obor hračiek, prestúpila naň a teraz sme už taký tím, že spolu robíme. Ja robím a ona mi pomáha brúsiť. No a ako som sa dostal k týmto hračkám? Jednoducho. Najprv som robil pre otca čerpáky, salaše sa likvidovali, nebolo čo. A urobil som im takú postavičku z dreva, volali sme ju Pinokio. V tom čase, zhruba 25 rokov, bol časopis Ohník, kde bola súťaž o Pinokia. Deti ho zabalili, poslali, vyhrali prvú cenu spomedzi 600 produktov, škola dostala počítač. A mňa to nakoplo práve, že ísť touto cestou, robiť tieto hračky. A som rád, nenudím sa, som na plnom invalidnom dôchodku, takže takto si privyrábame. Aby sme viedli plnohodnotný a dôstojný život s celou rodinou. Takto končí už finálny výrobok. Ručnou prácou, brúsením. Taktiež do hladka. Ozaj, aby to dieťatko nemalo nejakú zarytú triesočku v pršteku. Ona má svoj sortiment, robí rôzne hrebienky, prívesky, ozdoby, šperky, Aj do varešky, aj tácky. A čo ešte? kadečo. Kadečo. Hlavne dokončila už moju ručnú prácu, robotu tých aut. A ja mám také 3 etapy, že väčšinou robím tieto hračky, ale keď príde letná sezóna, tam robím studne, vláčeky do záhrad, vrtuľky, rôzne iné a potom je ďalšia etapa Vianoce, tam idú vianočné ozdoby a veľa Betlehemov, ktorý si môžete nakoniec aj zdokumentovať. No a ešte by som chcel pre takých náročnejších, ktorí by chceli urobiť tieňované, nepoužívať farby, ja používam oheň. Čiže môžeme si urobiť niektoré detaily čiste s plameňom. Páli to. Takže koniec výsledkov to môže vyzerať aj takto.
Samozrejme, že treba vždy po plameni riadne vykefovať, aby chytilo ten pekný odtieň. A už je to dvojfarebné. Tak ja som začala robiť takéto varešky, na ktoré potom vypalujem rôzne motívy. Toto mám len ako už vyrobené a ešte tam dám nejaký dizajn. Buď dávam kvetinový motív, alebo keď ma niečo napadne, aby mali nejaký dizajn. Potom taktiež robím aj tácky do domácnosti alebo hrkálky pre deti. Teraz som vymyslela veveričku a medvedíka. Alebo väčšinou robím skôr ja takéto maličké vecičky, ako sú prívesky alebo taktiež náušničky a hrebienky. Teraz som robila vlastne tento, začnem robiť. Ešte neviem teda, ako bude vyzerať, alebo teda som ho ešte nerobila. A teda na prívesky si vždycky robím nejaký návrh, keď chcem, aby som mala nejakú predstavu, že robí to podľa nejakej predlohy, tak si to nakreslím a robím to podľa toho. No a dosť často pracujeme so synom spoločne a na nejakých veciach, keď má veľa roboty, tak mu pomáham, hlavne skôr brúsiť, pretože to je taká zdĺhavejšia robota. Dobre sa nám spolu robí. Robí sa nám spolu úplne super, no. Ja väčšinou brúsim však. Ale väčšinou sa ako keby v tej dielni míňame, že poviem, že idem do dielne a akurát keď ja idem, tak syno ide dnuka. Takže väčšinou sa ako keby tak striedame. Ono niekedy do dielne ani nemôžem ísť, pretože máme zdravotne ťažko postihnutú dcérku, ktorá má mentálnu retardáciu zmiešaného charakteru a prakticky toto všetko robím preto, aby sme mohli zabezpečiť rôzne výlety. No a keď má tie agresie, tak to sa nedá, pretože to človek musí byť pri nej, aby si hlavne ona neublížila sama sebe. Aby sa napríklad nehrízla, nebuchala si hlavu do steny, takže to musí už ocino, lebo on ju bude zvládnuť držať. Má taký rešpekt predo mňou. Skúšal som rôzne druhy dreva, buk, dúb, javor, jaseň a smrek. A pri týchto tvrdších drevách strašne som míňal lupinkových pílov, pretože oni sa prehriali, praskli. To možno každé 2-3 cm som musel meniť novú pílku. A prešiel som robiť zo smrekového dreva. Krásne to vyrezáva, vydrží dlho. A tu v tomto regióne prevažne dominuje smrek. Buk je aj drahší, preto aj tie hračky sú cenovo priateľné pre každého, kto by chcel hračku, lebo už ani ich nefarbím, pretože hodne detí je alergických a ja by som povedala, to už nehávam na rodičov, či ten kúpený produkt si namalujú alebo nie. Stáva sa mi aj také, že ľudia, ktorým som poslal hračky, mi už aj odfotili, že by vymaľovali kamión, autička, nalepili na ne rôzne nálepky. Bolo to super, no. Ja by som teda povedala ešte, že to drevo je prírodný materiál, to znamená, že je živý, takže on nám má možnosť priniesť do našich životov viac energie a taktiež aj tie deti sú oveľa viac spojené s tou prírodou
a preto je skôr radšej používať prírodnú povrchovú úpravu alebo bez povrchovej úpravy. Napríklad taký lak, že človek si povie, že sa to nezafúľa to drevo, alebo no, že sa nezašpiní napríklad, asi preto chcú lakované hračky skôr, lenže ten lak má tendenciu to drevo obaliť, takže už v podstate ako keby nedýcha. Takže dodáva určitú energiu tomu človeku, aj tomu dieťaťu. Dokonca mi písali zákazníci, že dokážu sa deti vyhrať aj 4, aj 6 hodín s mojou hračkou oproti tých, ktorí kupujú. Tomuto remeslu som sa dostal tak, že ako dieťa som drevo fakt nenávidel. A môj otec vyrábal rôzne poličky z dreva, ktoré bolo treba vypaľovať, rôzne ornamenty, kraje, ozdoby. A vedel som držať rezbársky nôž v ruke, tak som mu neskôr vyrezával rúčky na čerpáky rôzne postavičky. No a nenávidel som ho preto, lebo keď som prišiel zo školy, najprv som musel urobiť otcovú prácu a ku kamarátom som mohol ísť tak už jedine po 5. hodine, skoro podvečer na hodinku. A to bolo všetko. No ale neskôr som sa oženil, pribudli deti, tak som začal robiť hračky aj pre nich. Až jedného dňa donesli časopis zo školy, kde bola súťaž o Pinokia. A toho panačika, čo som im vyrobil, bol veľmi pohyblivý, mechanický, aj výzorovo pekný, tak ho zabalili, poslali do súťaže a dostali sme telefonát, že nás pozývajú do Bratislavy na ceremóniu výsledku súťaže. Moje deti vyhrali prvú cenu spomedzi možno že 500 alebo 700 produktov. Škola vyhrala vtedy počítač, knihy rôzne sme dostali, aj škola. No a toto bol taký impuls, ktorý ma nakopol ísť touto cestou, lebo tie salašnické veci už pomaly zanikávali, tak som začal s hračkami. No, nie vždy sa mi podarilo urobiť hračka taká, aby bola dokonalá, no ale časom, rokmi, ja to už robím pomaly 40 rokov, človek sa len učí. Tak vždy je čo vylepšovať na tých hračkách, aby boli už dokonalejšie. Dokonalejšie, aby to pritiahlo nie že rodičov, ale aby tie deti, ktoré to dostanú, mali dostatok dlho trpezlivosti sa baviť s tou hračkou. A to sa mi podarilo docieliť. Pre mňa bolo prirodzené, že človek má akúkoľvek tvorivú činnosť v živote, keďže som vyrastala v podstate v rodine umelca, dá sa povedať. Tak, no keď som bola menšia, ma to samozrejme nezaujímalo, bola som dieťa, takže som to brala ako prirodzené, že človek niečo robí, ale začala som ako keby cítiť, že potrebujem vo svojom živote ten umelecký smer. Tak som sa chcela naučiť kresliť, tak som chodila na školu 2 roky na užitkovú maľbu. A už keď som ako keby cítila, že to viem, začala som asi od 16 rokov chodiť k ocinovi do dielne. Ja som bola veľmi rada, keď ma ku niečomu púšťal a ukazoval mi, ako sa čo robí a že to vôbec môžem robiť, aj vlastne ako dievča, že mi to dovolí, aj s nejakými strojmi robiť. To som prešla potom, ma to tak dokázalo chytiť, že som išla na odbor tvorbu hračiek a dekoratívnych predmetov v Ružomberku, čo som v podstate vyštudovala. A už si ako keby teraz neviem predstaviť, že by som toto nehala, aj keď že pár mesiacov, keď som aj mala zamestnanie, tak som skoro nič netvorila. Ale ako keby to človeku chýba a potrebuje, keď už to raz ako keby má vo svojom živote. Takže akože je to pre mňa také dôležité v mojom živote.
Ja si myslím, že v takomto širokom sortimente, ako má Ocino a Ocino si tie hračky navrhuje sám, ja poznám ľudí, ktorí vidia niečo na najznámejšie Pinterest a okopírujú to, že urobia to presne tak isto. A ako na tom nie je nič zlé, keď človek nemá svoj vlastný nápad, len Ocino si tie hračky navrhuje sám a hľadá si tie modely, alebo keď ho niekto osloví, že chce traktor LKT Turbo 81, tak Ocino ho urobí. A nepoznám veľa ľudí, ktorí tvoria takéto hračky, ako sú také rôzne traktory, návesy, rôzne iné. Skôr asi také bežné zvieratka na kolieskách, jednoduché možno vidieť. Myslím si, že veľa ich ani nie je, teda ja nepoznám ani cez internet. Traktor, dajme tomu LKT 81, tak už aj tie mám ponuke, lebo tie tiež veľmi idú, ktoré sú s hákom, so všetkým, s radlicou, ale robím ešte aj LKT Turbo, ktoré už prenáša QS sa volá. Rôzne materiály. Ale väčšinou robil som motorky, navrhuješ ako sám. Podľa fotografií, no. Bola to fakt drina kresliť z fotografie, lebo ja od každého potrebujem 4 fotografie. Spredu, zozadu, zľava, sprava. A keď mi taký bočný pošlú fotku, že takéto by chcela, tak to je ozaj. To musíš hľadať, ako to vyzerá. Hľadať na obrázku, na internete, ako v skutočnosti vyzerá tá motorka, aby som mohol urobiť do detailov presne taký istý. Ale aj tie dizajny autíčok, čo si robil, tak to si robil sám. Všetko, čo tvorím, tak robím z vlastnej hlavy. Ja som vlastne vyrobila z týchto tvojich šablónok rekálky. Toto sú tvoje šablóny na auta, ktoré si urobil? Toto prakticky, vlastne takto vyzeralo autíčko, len bolo veľké. Kvôli tomu, že tie blatníky museli prečnívať. Takže najprv sa urobil spodok a kabína so spredkom sa odpílilo. No a moja dcera bola taká šikovná, že ja som to hodil do smetí, že sa to spári. Ona to vybrala a urobila toto. Takéto hrkálky pre autíčka a pre detičky. Hej, s jedným, s druhým, s kaďakým. No hovorím, má fantáziu. Vie využiť každý centimetr dreva. Čo sa týka už takých hračiek, ktoré sú zložité na mechaniku a tak, do toho sa moc nepúšťam, už len z toho dôvodu, že robím zo smrekového dreva a ozaj tie ramená, ktoré majú dvíhať, krútiť sa, alebo tak to drevo nevydrží. Ono je krehké. Tak dokáže prasknúť a vtedy sa to vyhadzuje, to sa robí z kostrového dreva. Ale väčšinou si robím vzory sám zo smrkového dreva, také, aké ma napadnú. Čiže stane sa mi aj taká vec, že večer o 10:00 idem do postele, spím, dokonca mám takú fóbiu, že sa mi snívajú hračky. Niečo sa mi prisníje, ja neviem, akým spôsobom sa prebudím, oblečím sa, idem do dielne a kreslím to. A vždy je podľa mňa dobrá tá rôznorodosť tých vecí robiť, lebo človek nechce robiť 30 rovnakých kusov po sebe, ale skôr aj to. Že keď je niečo do záhrady, tak je to super, keď je Bethlehem, je super, tiež autíčko, zvieratko na kolieskách. Vždy je skvelé, že je tá rôznorodosť a že človek má vždy chuť do toho robiť to. Najhoršie je na tom, že ľudia keď sú Vianoce, tam idú ozaj tie Bethlehemy a vtedy nedokážem uspokojiť každého zákazníka, lebo to je výroba jedného Bethlehemu trvá zhruba 10-15 dní a Vianoce sú. No. Preto ak by náhodou by takto mal záujem o Betlehem, je dobré si už rezervovať zákazku jún, júl, august a už potom tak. Natesno sa to ani neurobí tak, ako sa to má urobiť, lebo to je
to je náhlivá robota a ozaj tu len trpezlivosť musí mať človek s takýmito vecami. Keď máme niečo viacej, tak ideme do detských domov. V Ružomberku sme tiež dali kopec hračiek, dokonca na onkológiu do Bystrice sme tiež odviezli zo 3 banánové krabice hračiek a 6 niesli. Tam išlo aj s ovocím, to sme už, bola taká skupina zohrata, kde sme si písali cez internet, že čo ideme urobiť akú akciu, tak sme sa rozhodli, že podporíme tú onkológiu a detský domov v Ružomberku. Máme rôzne súťaže po internete. Veď ťa oslovili aj z tej onkológie v Nitre, aj na nejakú ďalšiu zbierku. Veď my sme vždy niečo poslali aj teraz. Akože nebolo to málo, ale prečo by človek nemal dať niečo, keď môže pomôcť? Keď oslovia ľudí, že chcú na aukciu tiež buď pre nejakých znevýhodnených ľudí, alebo možno, že aj na útulok pre psy, mačky, veď to je tiež pekné. A keď vieme pomôcť takýmto, že našou tvorbou, nie že úplne finančne, ale vie sa to vydražiť, tak si myslím, že to človeka nezabije. Ocenovú tvorbu môžete nájsť na saše.sk, je to handmade portál, je tam pod menom Ladislav Kurnota. Ďalej môžete jeho tvorbu nájsť na Facebooku. Je to stránka Ekologické drevené hračky a suveníry Ladislav Kurnota. Do vyhľadávača si stačí dať @ Lackové hračky. A taktiež určite ocino príjme a my všetci, keď si prídu taktiež kúpiť hračku aj osobne sem do Liptovskej Lúžnej.